Čo to je? Ulucky je decentralizovaná platforma na blockchaine Ultima Chain, kde môže každý získavať hodnotné odmeny v podobe tokenov jednoducho tým, že zmrazí Ultima. Po skončení obdobia zmrazenia si môžete svoje coiny opäť odomknúť a vrátiť. Samotné zmrazenie v púloch je bezplatné, bez akýchkoľvek poplatkov. Čím vyššiu sumu zmrazíte, tým vyššia je vaša šanca na výhru. Platforma Ulucky je plne decentralizovaná aplikácia. Všetky kľúčové operácie, pripojenie peňaženky, zmrazenie coinov, účasť v púloch, žrebovanie aj získanie výhier prebiehajú priamo na blockchaine a zaznamenávajú sa on-chain. To znamená, že história účasti aj výsledky sú neoddeliteľne spojené s vašou peňaženkou a dajú sa kedykoľvek overiť v sieti. V tomto návode zobrazujeme mechaniku na príklade poolu s odmenami vo forme Ultima Token, avšak v budúcnosti sa ponuka odmeňovacích tokenov rozšíri. Čo potrebujete na účasť v žrebovaní? 1. Účet UPass na prihlásenie alebo registráciu. 2. Aplikáciu Smart Wallet nainštalovanú vo vašom smartfóne. Ako funguje Ulucky? Rýchly prehľad. Mechanizmus platformy je veľmi jednoduchý. Vyberiete si vhodný pool, zmrazíte coiny na účasť, získate počet tiketov podľa výšky vášho vkladu a potom už len počkáte na žrebovanie. V prípade výhry získate odmenu, ktorú si môžete vybrať do svojej peňaženky. Po uplynutí obdobia zmrazenia si môžete svoje coiny opäť odomknúť a vrátiť. Dôležité tiež je, že transakcie spojené s účasťou v púle prebiehajú pre používateľa bez poplatkov. Podrobný návod na účasť v púle. Prejdite na stránku Ulucky. Prihláste sa prostredníctvom UPass. Pri prvom prihlásení potvrďte právne dokumenty platformy. Kliknite na Connect Wallet a pripojte svoju peňaženku cez QR kód. Naskenujte QR kód na obrazovke pomocou aplikácie Smart Wallet, sekcia QR kód, alebo skopírujte odkaz kliknutím na príslušné tlačidlo. Potvrďte pripojenie peňaženky v aplikácii U-Wallet. Po potvrdení sa zobrazí správa o tom, že všetko prebehlo úspešne. Pripojená peňaženka sa následne zobrazí vo vašom profile, v pravom hornom rohu. Upozorňujeme, že na pripojenie peňaženky neexistujú žiadne obmedzenia, preto vždy sledujte, ktorú peňaženku ste prepojili a s ktorou ste sa zúčastnili v púle. Ako si vybrať púl? Na hlavnej stránke sa najprv zobrazujú 3 momentálne najvýhodnejšie púly. Práve v týchto púloch sú najväčšie výhry. Nižšie uvidíte nedávno vytvorené púly a ešte nižšie púly, ktoré sa už blížia k žrebovaniu. Pool môže byť vyžrebovaný po dosiahnutí stanovenej cieľovej sumy, ak je určená, alebo keď nastane stanovený dátum ukončenia platnosti poolu. Nižšie na stránke si môžete pozrieť nedávne žrebovania. Ak sa chcete zúčastniť poolu, kliknite na Zúčastniť sa. Otvorí sa karta poolu. Zobrazuje sa v nej prízový token, minimálna a maximálna výhra, dátum vytvorenia, počet cien, limit platnosti, zoznam účastníkov, minimálna suma účasti, min bid amount a progres naplňania poolu. Zadajte sumu účasti nie menšiu ako minimálna suma účasti, min bid amount. Venujte pozornosť tiketom, tickets. Čím vyššia je suma stávky, tým viac tiketov získate a tým vyššia je šanca na výhru. Pre prehľad sa na obrazovke zobrazuje Lucky Meter, ktorý ukazuje pravdepodobnosť vašej výhry v žrebovaní, ale výhru nezaručuje. Potom, ako uvediete výšku stávky, kliknite na tlačidlo Zúčastniť sa, Take Part. Potvrďte akciu na stránke. Potom potvrďte transakciu v peňaženke U-Wallet. Vezmite na vedomie, že pri prvej stávke v danom tokene bude potrebné potvrdiť transakciu dvakrát. Všetky ďalšie stávky v tomto tokene prebehnú hneď. Ak sa však budete chcieť zúčastniť poolu s iným stávkovým tokenom, bude potrebné dvojité potvrdenie. Dôležité. Akciu potvrdzujete v telefóne, pričom na stránke vidíte, čo presne potvrdzujete. V peňaženke uvidíte správu, že transakcia je potvrdená.
Teraz, ak v tomto tokene stávkujete prvýkrát, budete musieť transakciu potvrdiť ešte raz. Potom sa vaša peňaženka zobrazí v zozname účastníkov. Kde nájdete svoje aktivity? Moje stávky, My Bits. História vašich stávok v púloch. Tu uvidíte výšku stávky, počet tiketov, výsledok žrebovania, dátum štartu a ID púlu. Účastníci, participants, na karte púlu. Zoznam účastníkov, ich peňaženiek a ich stávok. Moje výhry, My Prizes. Všetky výhry, ktoré získavate v púloch. Na záložke pripravené na vyžiadanie sa zobrazujú výhry dostupné na výber do peňaženky. Ak chcete výhru vybrať, kliknite na Vyžiadať teraz. Dôležité. Platforma funguje úplne na blockchaine. Preto sú vaše stávky a história viazané na konkrétnu peňaženku, ktorú ste pripojili. Ak pripojíte inú peňaženku, uvidíte údaje práve k nej. Žrebovanie výhier a šance na výhru. Žrebovanie prebieha podľa pravidiel púlu a je náhodné, pričom výška vašej stávky ovplyvňuje šancu na výhru prostredníctvom počtu tiketov. Počet vašich účastí v jednom púle nie je obmedzený. Môžete stávkovať viackrát, kým je púl aktívny. Ako získať výhru? Ak vyhráte, na stránke púlu sa zobrazí príslušné oznámenie. Takisto uvidíte zoznam víťazov. Vaše výherné miesta budú zvýraznené zelenou farbou. Prejdite do sekcie Výhry, Prizes a otvorte blok Pripravené na vyžiadanie, Ready for Claiming. Kliknite na Vyžiadať teraz, Claim Now. Potvrďte transakciu v U-Wallet. Po úspešnom výbere uvidíte správu o dokončení operácie. Na záložke História, History sa zobrazujú už vybrané transakcie. Podľa hashu si ich môžete overiť v Exploreri. Upozornenie. Výhru je možné vybrať do U-Wallet iba v plnom objeme, bez čiastočných transakcií. Transakcia sa zároveň zobrazí aj v peňaženke U-Wallet. Upozornenie. Výhry sa nepripisujú automaticky. Kým nekliknete na Vyžiadať teraz, výherná kryptomena sa nepripíše do peňaženky. Ak ste sa zapojili z rôznych peňaženiek, budete si musieť nárokovať výherné tokeny z každej peňaženky. V tomto návode sme vám predstavili platformu Ulucky a vysvetlili, ako funguje účasť v žrebovacích púloch. Prajeme vám veľa šťastia a veľa výhier v žrebovaniach. Ak budete mať otázky, vždy sa môžete obrátiť na našu podporu. Radi vám pomôžeme.